Čaute, mám vysvetlenie na rozcvičku číslo 2, alebo B-čkovú rozcvičku. Je tam jednoduchých 13 cvikov. Poznáte ich z papieriku, poznáte ich z našich rozcvičiek rýchlosti. Vysvetlím. Prvý cvik je striežka 10 krát. Postavenie štvornožková pozícia. Otlačíš sa dozadu, podržíš 1, 2, 3 a vrátiš sa späť. Čiže 3 sekundy zadržíš v striežke, vystieraš chrbát čo najviac, dostávaš pety čo najviac k zemi, vytrčaš zadok hore do plafónu, vystieraš sa v hrudi čo najviac, aby to bol pekný chrbát, podržíš 2-3 sekundy a 10 krát chodíš hore-dole. To je cvik číslo 1. Dvojka je lukostrelec, je to takáto pozícia, kedy predná noha je trošku ďalej ako je pravý uhol, vyložíš si ruku na koleno, podsadíš panvu, chceš natiahnuť flexory, prenášaš hmotnosť tela dopredu a ukláňaš sa na stranu tej prednej nohy. Podržíš 1, 2, 3, uvoľním. Idem 6 krát na každú stranu. Podsadím, prenesiem, rameno dolu, ucho dolu k ramenu, biceps hore k uchu, podržím 1, 2, 3, po 6 vymením a robím to isté na stranu druhú. Cvik číslo 3, žaba, 8 krát kolena od seba, prsty na nohách dokopy, predlaktia na zemi a 8 krát prenášaš hmotnosť tela dopredu, dozadu. Volám to, že je to také heglovanie dopredu, dozadu. Nechceš sa vyhrbovať, chceš udržať pekne neutrálnu pozíciu. 8 krát dopredu, dozadu. Jednonožná žaba. Dostaneš sa hore na ruky, dáš si ich nejaký pol metra pred seba, prenesem hmotnosť tela na ruky, vystieram nohu, pozriem sa pred seba, prenášam opäť hmotnosť tela dozadu. Keď prenášam hmotnosť tela dozadu, noha je vytočená, prsty ukazujú smerom hore. Ja sa nevyhrbujem, nechcem robiť toto, ale záleží, aká je dobrá flexibilita, čiže chceš udržať ten chrbát najlepšie, ako sa dá. 6 krát jedna strana, dopredu, dozadu a potom si vymeníš pomalinky do žaby, vymeníš druhú stranu a pôjdeš 6 krát druhú. Cvik číslo 4, prepáč, 1, 2, 3, 4, 5, to je set 90 stupňov, začínaš takto, vytočíš nohy do strany, 2 práve uhly, vystreš sa čo najviac v prsiach, predkloním sa 1, 2, 3. Vymením na druhú stranu. Keď ti to ukážem takto, vymením na druhú stranu, podržím 1, 2, 3 a vymením opäť. Vypnem sa v prsiach, podržíš 1, 2 a 3. Takto meníš pomalinky. Pekná rotácia v bedrách, vonkajšia vnútorná rotácia v bedrách a 10 krát na 3-4 sekundy. Otváranie, zatváranie knihy. Cvik číslo 6. Ruky, respektíve nohy pokrčené takto v pravom uhle. Držím si kolena zatlačené. Začínam takto pred sebou. Otváram knihu kolom dokola a končím toto otváranie knihy touto vnútornou rotáciou ramena. Dlaň dolu a zasa pomalinky po podložke zatvorím tú knihu. Dobre, čiže ešte raz otvorím, pozerám sa hore do plafónu, 2 práve uhlíky tuto, ukončené otváranie takto vnútornou rotáciou, dlaň dolu a zasa dlaň hore, vonkajšia rotácia a pomalinky po podložke zatváram. Potom vymením na druhú stranu, pôjdeš na každú stranu 5 krát. Poďme na ďalší, cvik číslo 7 je stolík pokrčený, nohy šírka bedier, ruky šírka ramien. Ak ťa neobmedzujú zápestia, vytočíš si prsty k petám, ak áno, tak si napolohuješ svoju komfortnú pozíciu. Je tam vyhrbenie, vypnutie a to vypnutie v prsiach si zoberiem hore do toho stolíku. Podržím 1, 2, 3, vrátim. Vyhrbím, vypnem, vytlačím, 1, 2, 3. Hlava mi neodkvecne, je v takom predĺžení tej hrudnej chrbtici. Podržíš 2-3 sekundy, pôjdeme 6 krát. Prvý krok je get upu. Nohy 45 stupňov. Ruka je rovnobežná vystretá s tou vystretou nohou. Mám zatlačenie do zeme, rotácia v bokoch, prenesenie hmotnosti na ľavé alebo na predlaktie. Tu sa vytláčam pekne z toho predlaktia, tu sa nadýchnem, nechám koleno otvorené a výdych. Koleno sa mi nezatvára. Zasa vrátim, vyhrbím sa a pomalinky pôjdem späť. Môžem to na tú jednu stranu robiť 5 krát, čiže ešte raz. Zatlačím, rotujem, prevalím sa na predlaktie. Nie som tu prepadnutý, som pekne vytlačený, urobím rotáciu, vrátim späť, vyhrbím a zrolujem dolu. 5 krát tá strana jedna, potom druhá ešte raz, zatlačíš, rotuješ,
prevalím, nie som tu takto prepadnutý, ale vytlačím sa z toho predlaktia, tu sa nadýchnem, koleno je otvorené a výdych, keď som žmýchal, mokrý uterák, vrátim späť, vyhrbím sa pomalinky dolu. 5-1, 5-2. Cvik číslo 9 je vystretý stolík, to je ten predchádzajúci, presne ten istý, len s vystretými nohami, opäť vyhrbím, vypnem, vypnutie si zoberiem hore do toho stolíku, trošku túto si napolujem tie ruky ďalej, aby som sa mohol krásne vytlačiť hore. Zasa hlava neodpadne, podržím raz, dva, tri, vrátim dolu. Keď sa zdvíham, hrudný kož dole, pupok dovnútra, vypnem, vytlačím, raz, dva, tri a vrátim späť. Toto pôjdeme 6 krát. Cvik číslo 10 je gaučový streť. Môžeš použiť takto vankúš, opäť o trošku ďalej ako je pravý uhol, kľudne si dáš stoličku alebo niečo sa chytíš si priehlavok, ak ti dovolí tá flexibilita v kolene a skúsiš, alebo mobilita v kolene a flexibilita tých svalov, keď ti dovolí urobiť tento pohyb. Čiže prenášam hmotnosť tela dopredu, raz, dva, tri, uvoľním, zasa, priťahujem petu k zadku, podsadím sa, spriavím sa, raz, dva, tri, 6 krát pôjdem na jednu stranu, potom pôjdem 6 krát na druhú stranu. Ak ti je toto náročné, chytiť si takto ten priehlavok a pritiahnuť tú nohu, tak kľudne si môžeš oprieť nohu aj o stenu a urobiť to takým spôsobom. Dobre? Čiže opriem nohu, takto, tu, kľudne takto poprenášam hmotnosť tela, tu sa spriamujem, pekne natiahujem kvadriceps, tu prenášam hmotnosť tela dopredu, pekne natiahujem tie flexory a iliopsoas. Čiže podržím, tu sa opieram, raz, dva, tri, tu prenášam dopredu, raz, dva, tri, pôjdeme 6 krát dopredu, dozadu, potom vymeníme nohu druhú. Posledné 3 cviky, 11, 12, 13, si môžeš urobiť v 3 sériách. To znamená, že ich zopakuješ kľudne aj 3 krát. Dobre? A je z tohto taký mini tréning. Gumička je pod kolenami, nohy sú o trošku širšie ako sú bedrá, zľahka vytočené von, ruky za chrbát, je tam bederný ohyb, otvorím kolena a kratučké kroky. Pozri, aké sú krátke. Dobre? Nastavíš si timer, alebo teda stopky a 45 sekúnd chodíš, 5 krokov do jednej strany, 5 krokov do druhej strany. Čo nechceme robiť je toto, ale chcem otvoriť tie kolena von, vonkajšia rotácia, nechať kolená členky v jednej šírke. Kratučké kroky. 45 sekúnd. Pekne zaposiluješ tie sedacie svaly. Dobre, potom máme hamstringové pochodovanie, budeš potrebovať stoličku, čiže dáš si stoličku, pety na ňu a tam je popísané hamstringové pochodovanie 20 krát. Ak máš silu, tak môžeš to robiť týmto spôsobom. Prvých 10 ruky k telu, pomalé, striedavé pochodovanie. Druhých 10 ruky pred pažíš. 10 krát, máš 20 a potom zadržíš. 10 sekúnd jedna noha, a 10 sekúnd ešte druhá. Ak ti to je príliš náročné, tak môžeš 20 krát zdvihnúť, podržíš 2-3 sekundy, uvoľniť, nech sa tie hamstringy trošku uvoľnia. Raz, dva, tri a nedostávaš tam krče, čo je bežné, keď sú tie hamstringy napríklad slabé. Dobre? To máme cvik číslo 12. 13 je dutá pozícia. Už verím, že ich z mojich tréningov poznáš. Máme tam opäť 3 druhy. Prvá je jednonožná, kedy tlačím lakeť do kolena, predĺžení, ruky pokrčené v ostrom uhle, táto vystretá noha je vytočená von, napnuté stehno, zadok, držíš. 10 sekúnd jednu, tlačím do kolena, lakeť tlačí do kolena, naopak, toto je stiahnuté, napnuté, prilepené. Peste, bicáky makajú. 10 sekúnd jedna, oddychnem si na krk. 10 sekúnd druhá. Zatlačím. Ja si to robím ťažké tým, že tlačím a že napínam všetky tie časti. Dobre, tu môže byť extenzia, flexia. Nie je podstatné. Oddychnem si na krk. 2x10 máme. Máme tretiu 10 sekundovku. Sú obidve nohy vystreté, vytočené, napnuté, prilepené. Stiahnem pupok, ťahám lakte k členkom. Napnuté všetko. Pozeráš hore, 10 sekúnd. Potom zasa oddychneš na krk. A ďalšia, tretia, je už s vystretými obidvoma rukami, kedy tlačíš, urobím si tu priestor, tlačím dlaň proti dlani a opäť
Musí byť všetky tieto detaily, musia byť splnené. Vytočené nohy, napnuté stehná, zadok, prilepený driek, tlačím do rúk, pozerám sa hore. Ak nezvládaš túto, lebo sa ti odlepí driek, nerob to, tak kľudne robíš len tieto jednonožné. Dobre? Čiže, ako som povedal, cvik číslo 11, 12 a tento 13 si kľudne zopakuješ aj v 3 sériách a máš dynamickú mobilitu, aj taký mini dobrý tréning. Toto je rozcvička číslo B alebo 2 alebo Bčko. Ahoj.